No, pekný deň prajem, priatelia. Nachádzam sa v Levočskej doline. A tu už sa naskytol mi jeden krásny výhľad. Ideme ku pamätníku SNP. Cez výškové cez 1000 metre čosi. A odtiaľ bude krásny výhľad dneska, lebo je krásne počasie, jasno. Takže takto poštík ešte z toho pohľadu. Odvojem sa neskôr. No, tu máme ďalší výhľad. Tam dá, kde hore do toho kopca, na ten kopec by som mal ísť. Tak sa mi vidí. Bol som tu len raz. Alebo tam, ten kopec to je tam vzadu. Až. To je tá vyhliadková veš. Takže uvidíme. Tak. No, kuštík zase vyššie. A takýto výhľad. Tam hore je rozhľadná, ale to idem dajak o kľukov. Asi som zle odbočil dakde. No, uvidíme. No, kuštík ďalej som zase prešiel. Asi je jeden krásny výhľad. Mariánska hora, tam je kostol nad Levočou. A ja som mal odbočiť dole, do Levočskej doliny a tam. Toto mám na okľuku. Takáto panoráma sa tu ukázala. Tu je nejaké dvorce, nejaká dedinka zburaná na samote. Udajne, ale nechce sa mi tam zachádzať, lebo to potom musím ísť hore. Takže Levočské vrchy. Je to nejaký vojenský objekt. No, tam je nejaká dedinka, a to neviem, čo je za dedinku tam hore. Nemôže to risky, alebo také niečo. Možno, neviem. No, nachádzam sa tak 1060 metre nad morom, Sklenár. Nejaká chata tu bola. Prvá svetová vojna ukončila históriu chaty. Najomca sa nenašiela, tak chata slúžila ako obytný dom obecnému orárovi Dindovi. Po jeho odchode chata spustla. V roku 1928 kúpil zrúcaninu Gustav Reichelt, rodák v Remestahy. Tu, alebo to je v Sudetoch. Taká chata. No, ideme ďalej. No,
Ja spomínal o cyklistu, tam stretol. Nie ani živej duše. By sa mi mohlo otvoriť priestranstvo. Tady. Bolo tady. Bolo tady pekné. No. Takže. Tu sa mi už konečne otvoril pohľad, výhľad na Tatry. Som v Levočských, nachádzam sa v Levočských vrchoch a toto je výhľad na naše Tatry z týchto vrchov. Pekne, krásny výhľad tu odtady. No, teraz sa nachádzam pri tej chate, ale neviem, to som zabudol, jak sa to volá tá chata. Tam by to malo byť napísané. Chata Gehuľa. No a tu máme smerovník. No, uvidíme, že sa vydáme. Tu máme kiaľtanek. Pri tejto chate. Je takto taký indián, alebo čo to je? Asi indián nejaký, lebo má šipy, luk. Je taká chatka malá a pekné prostredie je tu. Ako na taký guláš, partiu, no vynikajúce. Možno aj na prešpanie, kto zna, jak to tam je vnúkaj. No dobre. Ano, nachádzam sa na kozí hrb 941 metre, ale ten pamätník je 1154. No, táto je šlapanda hore. No, možno ani nie. 3 km. Idem hore. Neviem, rozhodnul sa. Liška tam na ceste. No, už uteka. Som nestihol ju nafotiť. Liška.
No, tu stala. Tu stala ta lištička na ceste. Zbadala, ušla. No, keď len liška. Nie je to ešte medveď. Radšej liška. Ale chodia cyklisti. Ďaleko hore. Vyštveráme hore. A 3 km. Už necelé. Možno 2,5. 500 m som prešiel. Isto. Rozhľadňa je na dohľad. Tiel bude parádny výhľad. Aj stále je to daleko. To je krásny výhľad.
No. Rozhľadňa. A tu máme panorámu. No, pozrite sa na tento krásny výhľad. Čo k tomu dodať? Som kuščik pod rozhľadňu, ale tento výhľad je krásny. Je nádhera. A tu hore kuštík nade mnou je to tá rozhľadňa, ale musím to takto obísť ešte tam do hora a potom ide sa hore, tak sa táča cesta doľava, takže tak. Takže kuštík tiež z iného uhla. A nádherné. Tam hore máme to, ten bod cieľový. Čo to jak vyštveráme do hora. No, nachádzam sa Levocké vrchy. Som pri pamätníku Senopa. Neviem, či je to najvyšší bod, to není. Najvyšší bod je rozhľadňa asi hore. Takže ešte tam vyšla batku ešte hore. Takže tak. Pekná panorama Tatry vzadu. No, metrová v cieľovom bode. No, a som tu. Podívajte sa na to, priatelia. Je to nádhera. Thank you.
ne vjerovat. A šta? Čovjekov glava kruti. Zatvorila si toto dnešné video, možno ešte v Lebovskej doline, čo na to